Ahojte, dobrý deň, zdravím všetkých motonačencov. Minule sme si predstavili BMW R1300 GSA a dnes som si vybral tento nádherný motocykel, ktorý nesie názov Yamaha XSR 900. Je to rok výroby 2023 a má najazdených 2145 km. Je v takejto krásnej modrej metalíze. Na tejto motorke bola aj ochranná fólia, takže je úplne bez škrabancov. Ono ideálne prísť osobne a pozrieť sa. Fakt naživo vyzerá tá farba krásne. No. Čo sa týka motora, 890 kubických centimetrov, je to kvapalinou chladený štvortaktný štvorventílový trojvalcový DOHC rádový motor, ktorý produkuje 119 koní pri 10 000 otáčkach a 93 Nm točivého momentu pri 7 000 otáčkach. Takže o zabavu určite budete mať postarané. Antihoppingová spojka, quickshifter, tempomat a LED svetlo patria do výbavy tohto motocykla. Neviem, či to takto vidíte dobre, ale krásne to svieti. Pneumatiky v 95% stave. Sú tam obuté Bridgestone S22. Tak, ako som spomínal, je to rok výroby 2023. Motorka je po servise, takmer s plnou nádržou, takže bez starostí. A ak sa vám páči, tak kľudne sa u nás zastavte na Vajnorskej 127, predajňa Moto Outlet a ja sa budem na vás tešiť. A opatrne na cestách. Ahojte!